Hrubá stavba nášho domu je teda hotová. Sami ste videli, ako rýchlo a efektívne sa dá z presných tehál Porotherm Profi postaviť alebo skôr poskladať rodinný dom. Podmienkou rýchleho postupu je však premyslený projekt, vychádzajúci z pôdorysného a výškového skladobného rastra tehlového systému Porotherm Profi. Všetky ďalšie etapy hlavnej stavebnej výroby, od strechy až po konečné povrchové úpravy, nám budú trvať oveľa dlhšie ako samotná hrubá stavba. Skúsme si to teda zrekapitulovať. Zameranie stavby a založenie prvého radu tehál bolo časovo najnáročnejšou operáciou a trvalo celý jeden deň. Na druhý deň už ale išlo všetko rýchlejšie. Vymurovanie celého prízemia bolo otázkou jednej predĺženej pracovnej zmeny, pre objektívnosť dodajme, že za ideálnych podmienok a so skúsenou a zohratou murárskou čatou, ktorá už mala za sebou niekoľko domov tohto typu. Tretí deň sme mohli zakladať nadokenné preklady a po týždňovej prestávke, čo bolo čas na montáž a vyzretie stropu, sme za jeden deň dokončili podkrovie a celú hrubú stavbu. Aj strechu sme na našom dome stihli dokončiť ešte tesne pred príchodom zimy. Tá sa v Tatrách zvykne ozvať nečakania veľmi rýchlo. Vďaka rýchlosti stavania zbrúsených tehál Porotherm Profi nás však neprekvapila a náš dom je pod strechou. A my veríme, že vám bude tento film inšpiráciou, keď sa budete rozhodovať, z čoho máte postaviť ten váš.